Či by som Matejovi odkázal, to možno trošku ja položím tak otázku, že čo odkážem Čučovi. Môj zlatý, a to by som nebral ten zápas, ale musí. A čo Matejovi by som odkázal, rob to, čo robíš, počúvaš, rešpektuješ, keď si v klietke, takže jemu netreba čo už kázať. On je nadrilovaný, vie, čo robí, takže uvidíte zajtra, ako prejde. Everybody go. Where my people at? Back to the middle, to the front. If you want it, we gon' give you what you want. Yo, back in the game once again. Tell your mama, tell your papa, tell your friend. It's true, we keep it true. So better move and get moved. Správna veľkosť? Správna veľkosť šortík? Kámo, ja teraz som pušol asi tak 5 krát za deň. Ja čo si, ja štím ma sere, deň zápasu, strašne. Akože je to tak, vieš, že... Akože extrém, ale fakt, že... A furt máš také, že sa nevysere, potom ti bude treba tá tlačiť, že Hej, presne. Taking out suckers and busters, bouncing the bouncers, rushing the ushers. I'm prowling, growling with hunger, putting up numbers, big game hunter. The upper hand, no tricks up my sleeve. Sme tu s Kirillom, vyhral si svoj vlastne zápas tu na RFAčku. Ako to hodnotíš, ako to vnímaš, aké máš pocity? Celkom dobrý bol zápas, hlavne, že som vyhral, som tomu rád, ale podľa mňa veľa chýb som tam urobil, nad ktorými teraz budem pracovať a budem sa zlepšovať. Príprava prebehala celkom dobre, nebolo to príprava iba na tento zápas, takže ďalší týždeň idem na European Championship do Srdce, do Veľkého Krtiša, a potom o 2 týždne mám boj o pások, to bude tiež v Prešove, na Matice, na Warzone. Prípravu mám na všetko. Tak a veľmi by som chcel poďakovať svojmu tréneru, Mentu Bosku a aj všetkým chalaňom, s ktorými trénujem a ktorí ma podporujú. Veľmi im ďakujem. I got stamina going all night. You ain't got a bite in this dog fight. These bumpy knuckles make it bubble. Turn a hard rocks to rubble. I'm bad news, demolish. Ako si sa pripravil na to, že budeš dať na korner? Koko, jedol som burger. Mám zmapovaný komplet všetky burgery Prešove, lebo Dana nie je dôležitá tá príprava pre zápasom, to je jasné, že on vyhrá, vieš. Jasné. Dôležité je potom, jak potom to doplníme. Lebo on má potom depresie, pičoviny, on je taký jemný chlapček, lebo to je tá dieta veľmi dojebáva. Jasné. Takže potom musí dostať kvalitu proste do seba. Ty vlastne zabezpečuješ ten Ja som správny vlastne burger. food coach, okay? Všetko proste diety, Čo ti poviem? ale po zápase, nie že pred, ale diety po zápase. Nie, pred zápasom to by nedopadlo dobre. This is heavyweight motherfucking Soroka. You will hear his name, you know what I'm saying, nigga? You know what I'm saying? I ain't gonna do 'em like this, but I know when I shoot, I can't miss. I know when I shoot, I can't miss, bro. Yeah, got heart like mamba. You know more money, more drama. You know more money, more drama. Victory lap, I'm on it. I can spot you a L while I'm yawning. Even when I sleep, I'm performing. Look at my calling. Ako by si zhodnotil vlastne zápas vo svojich očí? Ako si to videl? Ohrozilo to koleno, alebo... Pravde po ceste som rozmýšľal, že či niečo také nevymyslí super, či tam na mňa fakt, že nevybehne a vybehol. No a niečo tam tráfil, však som trošku zmaľovaný, ale akože nemal som pocit, že by ma to tak extra ohrozilo a keď už spadol na zem, tak som vedel, že to zatiahne. What's the key? Cause I've been on lock. I'm never down cause I've been on top. Absolute. Mount high. If you forget how I fly, baby, shoot right here like it's North Carolina. I ain't gonna do 'em like this, but I know when I shoot, I can't miss, bro. I know when I Boys,
máme teraz tú veľkú noc a ja budem chudák hľadovať. Taká výzva pre Borisa, či by mi potom nevybavil nejaký catering tam v Prešove, nech sa poriadne napápam. Boris doručil. Druhé kolo cateringu hodnotím tak, že stále si ho užívam, ale veci tu už dochádzajú. Chcelo by to doplniť nejaké donáty a také veci. A koľko bodov z 10? 9. Ale neviem, on tak vyskočil, ne? Tak zamachal. Ani neviem, raz presne. vyskočil, potom ešte raz. Ešte raz. Okay. Tiež som myslel, že dvakrát. Prvý ťa trafil a ten druhý ti tak čuchol iba. Môže byť. Hej, ale tam jedno také prešlo. Ale prešlo 12? Ja som Ale ten vyšlo, že 12. A počkaj, to tak má jakby dolu s tým tak, kde, hej, tu tak, že na... Ja som mal pocit, že toto skôr do hrude prešlo. To ten taký, že ho tak akoby... Nie, ale ten prvý 12 prešiel, neviem, ja som dal, že akoby dolu s A tým potom som. taký mal A som sa čudoval. Ten bol najlepší, aj mu padli zuby, paráda. We taking it uptown, downtown, east to west. You are now rocking with the threat. We gon' keep on rocking like that. Sme tu vlastne s Kubom Čontošom a tento človek zaujímavý hlavne kvôli tomu, aký má vzťah vlastne k Tristanovi Repakovi. A S Tristanom sa poznám dosť veľa rokov, trénovali sme spolu ešte kedysi v Košiciach, v košickom top týme. Keď sa top tým rozpadol a vznikli vtedy dva kluby, ja som vtedy prešiel do Metixu a hneď človek, keď ukusí kvalitu Metixu, vie, že kde sa oplatí trénovať na východe MMA a Jiu-Jitsu. Tak som hneď volal Tristanovi, že počuť, máme tu taký klub v Prešove, ja viem, že to je to cestovanie, lebo my sme z Košic, to je pol hodina proste autom tam, pol hodina späť, čiže je to tá hodinka. Ale od prvého tréningu bol Tristan v tom, zlepšuje sa z tréningu na tréning a jeho profi debut. Chceli sme ukončenie v prvom kole, ale prišlo v druhom. A máte sa na čo tešiť, keď bude robiť 5 sedmičku, lebo toto bol catch weight 60 kg, teda ešte tam bude to level up. Vnímam tak, že som rád samozrejme, že som to ukončil pred limitom. Možno som mohol byť trošku dlhšie v postoji, keď Koky je taký nevyspytateľný, že nevieš u neho skade ruka, skade noha, čo potvrdil, že bol aj taký a je veľa vydržal na tej zemi, naozaj myslel som, že to končím už v prvom kole, čo som trochu smutný, že sa mi nepodarilo, ale tak dopadlo to v druhom. Keď toto bude pozerať, tak hlavne nech dáva na seba pozor, lebo Turbo prezývka nie je len tak a on ide bomby na tréningu, tak niekedy troška zvolniť, aby sa do toho zápasu dostal vždy 100%, lebo možno to už teraz môžem povedať, keďže je po zápase, ale Tristan išiel do zápasu mierne zranený a ani 3 týždne dozadu sme si mysleli, že ani nenastúpi, čiže klobúk dole, že vlastne do zápasu nastúpil a úspešne. možno, že takú otázku ešte som to sa nepýtal, ale že čo ti dáva nejaký tvoj vnútorný drive, čiže ženie proste predu, dopredu? Chcem, aby si ma ľudia zapamätali ako najlepšieho zápasníka. That's fucking good. Damian, tu ešte poď. Damian! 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 Prečo ste prišli podporiť Martina? Martin je náš rodák, skoro nám ide do rodiny, tak jasné, že ho podporíme. Ste tu pre neho. Čo mu chcete odkázať pred zápasom?
že keď mu bude treba pomôcť, mu pomôžeme. Martin v nedávnom rozhovore povedal, že Jožko bol pri ňom už od vlastne samého začiatku a že bol jeden z prvých ľudí, ktorí to akoby, že v ňom videli ten jeho drive, ktorý pravdepodobne už vtedy mal. Ja s Majom Servátkom sme si ho zobrali pod naše krídla, keďže ešte vtedy Matix neexistoval, bolo to asi 6-7 rokov dozadu a videli sme v ňom veľký potenciál, lebo chalan chcel, jemu to bolo jedno, išiel hlava, nehlava, počúval nás, rešpektoval nás a tak sme začali sa mu venovať. Prvý zápas, druhý zápas amatérsky, všetko vyhry. No a tak prišiel genius tréner Matt, ktorý ho zobral pod svoje krídla a my všetci sme prešli do Matixu, tak vtedy sme hneď vedeli, že Maťo tu neostane len na Slovensku, to je úplne iná liga. Vidíš nejaký rozdiel medzi tým mladým, akože Kozákom a teraz, touto verziou, ktorá akoby nastupuje do titulového zápasu? Disciplína. Je disciplinovaný, vie čo chce. Tá konzistentnosť jeho, každý tréning drilluje, maká na svojom sne a keď teraz sa pozerám, jak sa ľudia s ním fotia, tak je to také, že aj hrdosť, aj som šťastný, že môžem byť po jeho boku. Ako vyzerali jeho prvé tréningy? Čo mu šlo, čo mu nešlo? Jeho prvé tréningy boli, že chlapec nevedel ani predu, zadu. Bolo to, že cringe. Okay. Ale bolo v ňom vidno ten potenciál, že chce a rýchlo sa učil. Takže keď sa rýchlo učil, to bolo pekne vidno, že začal trénovať pravidelne a veľmi veľa si pamätal. Čo odkážem Čučovi? Môj zlatý. A to by som nebral ten zápas, ale musí. A čo Maťovi by som odkázal? On rob to, čo robíš, počúvaš, rešpektuješ, keď si v klietke, takže jemu netreba čo už kázať. On je nadrilovaný, vie, čo robí, takže uvidíte zajtra, ako prejde. Tretie kolo, TKO, môj taký odhad.
To nehrá. Môže byť. Počúvaj. Ja som ti držal palce, ale mňa normálne v druhom kole bol ľúto Juju. On normálne tam... Ja som myslel, že slza, ja som videl, jak sa leskne slza. Som prvom ma tam tlačil a rozmýšľam, že či idem preč, neidem preč, bo som cítil, že sa tam távi extrémne a som mal framy silné a on Ja som to nevidel, že či dáva do toho všetko. A som videl, jak druhom tlačil. Po prvom kole. Ale čo rozhodol zápas, tie typy, tak som hovoril, že bo tam prešlnul také fajn a som cítil, aj na prvom kole si nabehol na koleno ešte keď toto a sa nacúval potom, že a už som videl, že pičovina na ňom a som čakal na tie typy tam. Aj tu na rozsvičke prešiel jeden. Veňame toto, nožnice alebo dačo. Ale som počul normálne. Zabíjaš tam Juju jabom, dostal 8 jabov za 7 sekúnd a ty dušky, Maťo, takedown! Nie, kokota, nie, takže ale rukavicu. No aj my preši. Nič boys, thank you for everything. Nie, toto sa striham. Ja viem aj to. Toto som si mohol nechať na tréning. On to nechám. Už mi jedno. Hej, Budeme to posielať. Preto také cháďajú.